Máme tu Doritosky. Také že sweet chili. Tie sme ešte nemali, ale otvorili sme ich, lebo včera večer sme pripravovali scénu. A ešte zjedli môj jej ocino zjedol ešte. Takže takto to vyzerá. Normálne Doritosky a chipsy, more, čo ty to tam ukazuješ? Takže ideme ochutnať, ale má to byť, že sladká chili. Mám. Kimia! Dobre. Nie sú už ani tak moc. Ty dáme ešte druhý liečik. Oni sú veľmi dobré. Nie, čipsy na noc. No zjedz to. Nech ti dám druhý. Zjedz to, nech ti dám druhý liečik ešte. Dobre. Dobre, toto není večera. Čo sa stalo? Čo sa smeješ? Čo býva? Ale ty sa smeješ potichu a potom povieš jaj! Ale oni sú veľmi dobré, akože. Moje krsné. Najlepšie. Nevidíte. Ale mám nové pyžamo. Aj ona. Ukáž vlastne Mačíkov. Jutra, vy teraz sa nahrávate? Žiadny byt mám pod nohou. Kovaj to. Budeme ešte aj s takým. Keď bude večer, to ma nehrvaj. Aj mamina ochutnala. Že vraj sú tiež veľmi dobré. A to hrozné. Ako keby sme mali ešte 2 balíky, tak ich zjem do rána. Už nie je ešte nič sladké, nechaj. Ešte toto. Nie, to není večera, čo mám šibe? Nie je mami.